aby sme mali aj záznam. Takže môžeme ísť na to. Ešte raz krásny večer všetkým. Moje meno je Jozef Íleš a dnes sa budeme baviť o projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské drahy, nebeské cesty. Hneď môžeme prejsť na najbližší snímok. Čiže budeme sa baviť o novej inovatívnej doprave na tej druhej úrovni, ako to môžete vidieť na tomto úvodnom obrázku. Práve to, že to bude v rôznej výške nad zemou, niekde len 5 metrov, niekde aj 50 metrov, tak tento priestor nie je využitý. Dá sa povedať, že to je jediné riešenie v súčasnosti, ako odľahčiť celkovo dopravnú infraštruktúru. Z roka na rok je to s tou dopravou horšie, nie len vo svete, ale už aj u nás na Slovensku. Napríklad ľudia v Bratislave a okolí vedia, o čom rozprávam, keďže dennodenne zažívajú dopravné zápchy, hlavne v tých špičkách, buď ráno, alebo podvečer, keď sa ľudia vracajú z práce. A táto situácia začína byť už dosť neúnosná. Cez tie veľké mesta sa ani na Slovensku nevieme dostať priemernou rýchlosťou ani 30 km za hodinu, čo je veľmi zlé. A práve tým, že posunieme tú dopravu na tú druhú úroveň, tak vyhneme sa či semaforom, či kruhovým objazdom, či nejakým obmedzeniam alebo tým dopravným zápcham. A ľudia sa budú prepravovať oveľa rýchlejšie, bezpečnejšie, pohodlnejšie, lacnejšie a ešte s prihliadnutím na životné prostredie. Toto všetko v skratke prináša Skyway. Tých výhod je veľmi veľa. Postupne si ich budeme odkrývať počas dnešného webinára. A ja verím, že aj tí, čo vlastne prvýkrát dnes budete počuť o tejto novej inovatívnej doprave, tak že mi na konci dáte za pravdu, že nič lepšie, čo sa týka dopravy, tu nikdy nebolo vymyslené a že sa budeme spolu všetci tešiť, kedy vlastne túto dopravu začneme využívať už aj ako zákazníci. Či to bude na Slovensku alebo niekde v zahraničí, tak to je ešte teraz skoro hovoriť. V zahraničí určite to bude, vlastne už aj začala výstavba, ale Slovensko je stále otázne, pretože to záleží od tých hlavných predstaviteľov našej krajiny a odtiaľ musí prísť vôľa. Čo chcem ešte spomenúť hneď na začiatku je to, že tento projekt je medzinárodný a už teraz ho podporujú ľudia takmer z celého sveta, z vyše 200 krajín a ten záujem jednak zo strany ľudí, firiem, ale aj zo strany médií sa stále zvyšuje a taktiež sa zvyšuje aj tá podpora celého projektu. Za týmto projektom stojí tento pán pod menom Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca a hlavný konštruktér strunovej technológie Skyway. Takisto je významným podnikateľom už dlhé roky. Ale to najdôležitejšie, že vo svojom obore je, dá sa povedať, génius. Napísal viacero významných publikácií, vedeckých prác a rôznych monografií a taktiež je držiteľom vyše 140 vynálezov a vyše 77 patentov má už registrovaných v rôznych krajinách po celom svete. Za svoju činnosť dostal viacero významných ocenení, medailí, diplomov a certifikátov. A čo je najdôležitejšie pri jeho osobe spomenúť, že on túto celú myšlienku vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže dá sa povedať, že z projektu Skyway a tejto myšlienke obetoval celý svoj aktívny život
Už počas štúdia na vysokej škole vlastne prvýkrát sa začal zaoberať touto dopravou. No a tú myšlienku rozvíjal počas celých tých rokov a konečne už teraz je to v takej podobe, že sa vlastne ide všetko realizovať a v najbližších rokoch sa táto nová doprava bude zavádzať v jednotlivých krajinách po celom svete. Dole do chatu vám ešte teraz dávam adresu na jeho osobnú stránku, čiže tí, čo máte záujem si pozrieť viac informácií o tomto pánovi, tak odporúčam práve túto stránku. Je to jeho osobná stránka, kde si viete pozrieť aj jeho prvotné skicáre, keď s tým celým začínal. Táto stránka je aktualizovaná pravidelne, čiže sú tam aj najnovšie informácie a fakt viete sa tam dozvedieť veľa zaujímavých a hodnotných informácií o celom tomto projekte. Myslím, že môžeme ísť ďalej a teraz na chvíľku prejdeme niektoré technické veci, nebudem to dopodrobne rozoberať, ale aspoň tú hlavnú časť. Čiže celé to je postavené na strunovej technológii, to vymyslel pán Junický, na to má aj patent. Vo vnútri v tej koľajnici môžete vidieť, sú to také oceľové lana, ktoré sú predpäté, s tým, že práve to predpätie zabezpečuje to, že sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Tá konštrukcia nie je vôbec taká masívna ako napríklad železničné mosty alebo viadukty. Čiže tá konštrukcia je veľmi jednoduchá a aj lacná, čo sa týka výstavby. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že táto koľajnica je použiteľná za každého počasia, či bude plus 70 stupňov vonku alebo minus 70 stupňov, tak táto doprava bude funkčná a v plnej prevádzke. Dokonca to odolá aj nárazovému vetru až do 250 km za hodinu, alebo vlne tsunami do 20 metrov, prípadne aj zemetraseniu takmer až do 9. Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky ostatné dopravy, respektíve dopravné systémy budú odstavené a nepoužiteľné. Naviac tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave to bude rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr aj viac a dokonca pri hyperrýchlostnej doprave tá rýchlosť bude až okolo 1250 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku a takúto rýchlosť dokonca nedosahujú ani lietadla. Takže bude to potom najrychlejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Z ďalších nejakých technických vecí spomeniem ešte takýto špeciálny systém proti vykoľajeniu, to je to bočné koliesko v krúžku, čiže tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako klasické vlaky a tá bezpečnosť tu bude na tej maximálnej možnej úrovni. A práve preto sa budeme baviť o nulovej nehodovosti. K tej bezpečnosti si povieme ešte trošku viac pri inom snímku. Čo sa týka pohonu, ten bude zabezpečovať takéto motokoleso. Tu je jeho prierez. Dokonca na tú konštrukciu sa budú budovať aj solárne panely a veterné turbínky, čiže ten pohon bude na elektrickú energiu. A to je vlastne to najdôležitejšie. Na ten rozbeh, aby sa to motokoleso dalo do pohybu, sa bude používať aj špeciálna zmes ekopaliva, ale tá úplne v minimálnej miere, čiže nebudeme znečisťovať životné prostredie touto Skyway dopravou. Teraz už prichádzame k najdôležitejšiemu snímku tejto dnešnej prezentácie. Čo tu chcem zdôrazniť je to, že stále na trhu neexistuje žiadna spoločnosť,
ktorá pôsobí v doprave, ktorá by komplexne riešila dopravu ako takú. Každá jedna je zameraná len na určitý ten segment doprave. Napríklad také metro alebo električky sa používajú len v mestskej doprave, na tú klasickú mestskú hromadnú dopravu, ale nerieši sa napríklad doprava medzi mestami alebo na veľké vzdialenosti, pretože by to nemalo zmysel, treba z metro väčšinou chodí pod zemou a budovať nejaké takéto tunely na veľké vzdialenosti by bolo veľmi nákladné a ani neefektívne. Čiže práve tu je veľký priestor, keďže hovorím, že fakt taká firma nie je a Skyway ide zaplniť túto medzeru na trhu v doprave, keďže ide riešiť komplexne dopravu cez 5 typov, s tým, že dnes si povieme o štyroch základných a ten piaty, ktorý som už načrtol, hyperrýchlostná doprava, tak ten sa začne riešiť v priebehu pár rokov. Poďme k tým štyrom základným, ktoré už sú nachystané a v najbližších mesiacoch sa postupne začnú realizovať. Prvý typ je mestská a medzimestská doprava, ktorú budú zabezpečovať unibusy. S tým, že to je na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, hlavne preprava v rámci miest, či už menších alebo väčších. Napríklad v tých väčších mestách z okraja mesta do centra, z letiska napríklad, tie sú väčšinou na okraji veľkých miest do centra mesta. Kľudne aj trebárs tam bude nadväznosť s metrom alebo s električkami a s ďalšou mestskou hromadnou dopravou. Čiže Skywayu nejde o to, aby teraz sa zrušila každá jedna iná doprava, ktorú používame, ale hlavný cieľ je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tak rýchlosť tam bude až 150 km za hodinu, maximálna, priemerná okolo tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi slušné v porovnaní napríklad s tou automobilovou dopravou, čo som spomínal. No a veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, že je úplne jedno, koľko aut bude v dopravných zápchách pod tými traťami, ale tí ľudia, ktorí sa budú premiestňovať Skyway dopravnými prostriedkami, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Čo sa týka druhej dopravy, to je tá nákladná doprava. Tam rýchlosť tiež bude celkom zaujímavá, až do 120 km za hodinu. A aj nákladná, aj vysokorýchlostná doprava sa budú budovať aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja aj od seba ďaleko vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak bude sa dať prepravovať takmer všetok materiál alebo rôzne tovary, či už sú to sypké látky, tuhé kvapaliny, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety či celé kontajnery. Práve už začala výstavba tej nákladnej kontajnerovej trate v Emirátoch. Tam sa to bude aj certifikovať a potom sa bude využívať vo veľkej miere aj tá kontajnerová doprava. No a tretí typ je vysokorýchlostná doprava. Tam spomeniem len, že tá rýchlosť je až 500 km za hodinu, neskôr to bude aj viac. Takýto model už je vyrobený, bol predstavený v Berlíne, o chvíľu si ho ukážeme. Čo chcem ja zdôrazniť, že tento celý projekt a táto celá technológia sa vyvíja veľmi rýchlým tempom, hlavne v posledných 3 rokoch. A ako som spomenul, ja sa tomu venujem nejakých 2,5 roka.
S tým, že sme začínali len s počítačovými animáciami a na začiatku to bola fakt len ako vízia, ale teraz už sú reálne výsledky. Testovacie trate sú postavené, dokonca už viacero ľudí malo možnosť sa na tom aj previesť, vrátane mňa, čiže teraz sa bavíme už fakt o reálnej doprave, ktorá je funkčná, certifikovaná a pripravená na realizáciu už v tej realite a sme blízko toho, aby potom sa to začalo používať normálne v ostrej prevádzke. No a štvrtý typ je turisticko-rekreačná, alebo inak povedané vyhliadková doprava, ktorú budú zabezpečovať takéto dopravné modely pod názvom Unibike. A rýchlosť tiež maximálna až do 150 km za hodinu. Tento model je pre dve osoby, ale budú rôzne modely a na tie kratšie vzdialenosti maximálne do tých 200 km. Napríklad sa to bude používať na vyhliadkové miesta, na obhliadky miest, v zoologických záhradách, v parkoch, dokonca je v hociakej dedine alebo aj v maličkom meste sa to dá postaviť aj na nedostupných územiach. Dokonca aj v chránených územiach sa táto ľahká doprava bude dať vybudovať, pretože, ako som spomínal, nebude znečisťovať životné prostredie. No a tiež aj pre firmy sa to bude dať využiť, čiže bude sa to dať prispôsobiť konkrétnym požiadavkám podľa tých objednávateľov. Na to, aby sa mohla začať tá realizácia, tak samozrejme, že bolo potrebné vykonať veľa testov a rôznych skúšok, no a mať aj certifikáty, čiže dokončenú certifikáciu jednak na tie traťové systémy a potom aj na dopravné prostriedky. Viacero vecí už je certifikovaných a preto už môže začať to budovanie tých reálnych tratí v jednotlivých krajinách. Tie testovacie trate sú postavené v Ekotechnoparku. Ten sa začal budovať koncom roka 2015 v Bielorusku v malom mestečku Marina Gorka. Rozlohu má 36 hektárov, ja osobne som tam bol už 3-krát, s tým, že toto je taký prvotný plánik, kde môžete vidieť, naľavo je postavená nákladná trasa, tá je plne funkčná. Potom v strede je postavená mestská trasa, tá je tiež plne funkčná, bola prvá dokončená a už je aj certifikovaná. No a celkom na boku je na pravej strane vysokorýchlostná trasa. Tam je začatý úsek nejaký 1 km, s tým, že tu je aj hlavná budova. Tam tiež už prebehlo viacero skúšok a testovaní. Nakoniec sa rozhodlo, že tá vysokorýchlostná trasa sa s najväčšou pravdepodobnosťou nebude ďalej budovať, pretože sa dohodla spolupráca s Emirátmi. Tie majú eminentný záujem práve o vysokorýchlostnú dopravu a tam sa už začala budovať nová trať, ktorá sa bude stavať do dĺžky 25 km. Potom sa to tam všetko otestuje v tých ich tropických podmienkach. Následne sa spraví certifikát v tých Emirátoch a potom sa tá trať predĺží až do dĺžky 60 km a potom už sa to bude normálne využívať v ostrej prevádzke. Čiže to sú najnovšie plány. Emiráty majú veľký záujem o túto novú inovatívnu dopravu. Oni vždy chcú byť medzi tými prvými krajinami, ak je niečo zaujímavé a nové vo svete, hlavne v oblasti tých technológií. No a určite to je správny krok, že sa vlastne dohodla tá spolupráca priamo s Emirátmi. Tam nie je problém ani s peniazmi,
tí arabskí šejkovia majú veľa miliard dolárov, čiže potom nebude vôbec problém ani s financovaním celého projektu. Tu ešte môžete vidieť vývoj budovania toho ekotechnoparku v čase. Najprv sa na začiatku začali dávať len tie hlavné piliere, následne o rok na to, to bolo v novembri roku 2016, bol prvýkrát spustený ten dvojmiestný model unibajku pre tú turisticko-rekreačnú dopravu. Na jar potom v roku 2017 bol pustený prvýkrát tento 14-miestný unibus na mestskú dopravu, no a teraz už tam premáva unikár, aj dvojkoľajový unibus a ďalšie dopravné prostriedky. Čo sa mne osobne veľmi páči, že spoločnosť Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách, konferenciách a ďalších akciách, ktoré súvisia s tou dopravou. Poslednou takou veľkou udalosťou bol Inotrans, medzinárodná výstava, najdôležitejšia o koľajových systémoch v rámci nielen Európy, ale dá sa povedať celého sveta. Koná sa to raz za 2 roky v Berlíne, s tým, že Skyway sa tam zúčastnil už druhýkrát. V roku 2016 tam prvýkrát odprezentoval tie malé unibajky a unibus pre mestskú dopravu. Tam prvýkrát o sebe dali vedieť a upútali svet, že niečo nové sa chystá. Teraz vlastne tam bol vystavený tento vysokorýchlostný model, ktorý pritiahol, by som povedal, ešte väčšiu pozornosť. A teraz už všetci vidia, že Skyway to myslí vážne, že ide riešiť tú dopravu komplexne. A práve toto vozidlo, tento dopravný prostriedok, dokáže vyvinúť rýchlosť až tých 500 km za hodinu. Už bol prevezený naspäť do Bieloruska, začali prvé testovania a skúšanie. Následne potom sa bude všetko testovať už priamo v Emirátoch na tie ich podmienky, ktoré tam panujú a majú tam extrémne horúčavy a tak veľkú prašnosť a tak ďalej. Sú aj články o tom, že Bielorusi doviezli do Berlína raketu. Fakt to vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa alebo taký modul vysokorýchlostný. Čo je na tom pekné, že vždy, čo Skyway sľúbil, že buď ukáže, alebo prinesie ľuďom, tak stále splnil. A mne osobne sa veľmi páči, že o tomto projekte už nájdete veľmi veľa informácií na internete. Takmer dennodenne sú publikované rôzne články alebo videá. Čiže je to úplne inde, ako to bolo pred tými 2,5 rokmi, kedy som ja začínal. Samozrejme, na druhej strane dočítate sa aj veľa negatívnych informácií. Bohužiaľ, tým, že je tá sloboda slova a každý si môže, dá sa povedať, písať na internete, čo chce a o čom chce, tak určite aj o Skyway si viete prečítať rôzne názory. Bohužiaľ, aj keď sú nejaké kritiky, tak málo kedy tam je doložený aj nejaký dôkaz toho tvrdenia. Ja som k tomu aj napísal článok, ktorý vyvracia väčšinu tých rôznych kritik alebo tých pochybností, ktoré sa vedú v rôznych diskusiách. Ale o tom nejak veľa nechcem rozprávať, len vždy si treba pozrieť viacero zdrojov a najdôležitejšie je si urobiť vlastný názor na základe viacerých faktov, pretože fakty nepustia. Pamätám si ešte pred 2 rokmi horlivé diskusie, že
že táto technológia nikdy nebude fungovať, že nikdy to nebude postavené, ani tie testovacie trate a tak ďalej. Samozrejme, väčšina vecí už je vyvrátená, pretože hovorím aj ja osobne, som sa na tom viezol a tento projekt sa práve že vyvíja oveľa rýchlejšie, ako som aj ja osobne predpokladal. Čo sa týka toho inotrancu, tak ten vysokorýchlostný model bol vo vnútri v hale vystavený. Vonku potom bol trojsekciový unikár, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu a tiež určite bolo dobre, že tam bol, pretože toto je plne funkčný model, už je aj certifikovaný a to znamená, že viacero ľudí už malo možnosť sa aj na tom previesť. Práve najdôležitejšia udalosť v rámci Bieloruska bol Ecofest 4. augusta. Tam sa zúčastnilo okolo 5000 ľudí z celého sveta a vyše 2000 ľudí malo možnosť sa previesť na týchto dopravných prostriedkoch. Pre 99,9% ľudí to bola prvá jazda v živote, takže tie reakcie boli fakt, že neskutočné a bola tam veľmi príjemná atmosféra. Ľudia boli nadšení, tá doprava je veľmi tichá, taká pohodlná, plynulá a určite to má veľkú budúcnosť a veľký potenciál dobiť ten dopravný trh doslova. Ja som mal tú čest sa previesť na tomto dvojkolejovom minibuse, ktorý je také dve sekcie dokopy spojené a je to model 48 miestny. Tu je potom jednosekciový unikár, na tom sa tiež vozili ľudia a potom ešte na tom menšom 14-miestnom minibuse, ktorý je podobný ako ten väčší jeho brat, keď to tak môžem povedať. Skyway vyvíja aj ďalšie veci, nebudem tu nejak dopodrobná rozoberať, pretože toto je základný webinár pre nových ľudí, čiže aj tak si myslím, že dnes dostanete dostatok zaujímavých a nových informácií. Ak budete mať záujem o viac informácií, tak odporúčam internet, hlavne tie oficiálne stránky skyway.capital a ďalšie. Tam nájdete veľa, veľa článkov a viete si doplniť svoj obzor. Spomeniem len, že Skyway vyvinul aj takýto dron. Ten bude pomáhať priamo pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch. A dokonca potom plánujú aj takýto model predávať. Cena má byť okolo 5 miliónov dolárov. A už teraz viacero firiem prejavilo svoj záujem, pretože takýto dron je svetový unikát. Žiadna firma ešte nič podobné nezostrojila a aj v tomto je Skyway jednička na trhu. Jednak to dokáže letieť okolo 3,5 hodiny a nosnosť je takmer až 1,5 tony, čo sa týka nejakého nákladu. Má to aj taký hák, čiže vie to zdvihnúť aj celú plošinu a viacero firiem to bude vedieť využiť v rôznych oblastiach, či v stavebníctve, či napríklad pri katastrofách a tak ďalej. Takže určite bude mať aj tento model svoje opodstatnenie. No a potom všetci sme videli aj nový typ dopravného prostriedku, takýto Univind, ktorý sa bude používať na tú ultraľahkú trať. To je ešte niečo jednoduchšie, ako je tá turisticko-rekreačná. Práve o to prejavili veľký záujem Švajčiari. A vo Švajčiarsku je pripravený projekt, rieši sa tam práve predprojektová príprava pre mestečko San Bernardino. Je to lyžiarske stredisko vo švajčiarskych Alpách a oni tam chcú práve týmto modelom nahradiť starú lanovku, ktorú tam stále majú, využívajú. A toto je nový systém, ktorý ich upútal a ktorý chcú zaviesť v najbližších mesiacoch.
Potom ešte niekoľko fotiek s najdôležitejšími ľuďmi z daného projektu. Samozrejme, že je vždy veľká česť stretnúť samotného tvorcu celého tohto projektu, pána Junického. Osobne aj s ním som sa stretol už trikrát, veľmi si to vážim, pretože to tiež bolo vidno na Inotrance, kde bol osobne a ľudia sa s ním mohli pozdraviť, sfotiť, prehodiť pár slov, že tam bol ten najdôležitejší človek a bolo vidno, ako je hrdý na to, čo všetko už sa dokázalo spraviť, hlavne za tie posledné 3 roky. Nie je to bežné, aby ten najdôležitejší človek bol osobne na takejto výstave. Ja som pochodil aj ďalšie stánky v tých ďalších halách a nevidel som tam tých najhlavnejších predstaviteľov, napríklad zo spoločnosti Siemens, Hitachi a tak ďalej. Takže skôr sú tam tí bežní pracovníci, ktorí vedia podať informácie, ale nie úplne tí najvyšší vo firme. Na Ecofeste som sa stretol aj s Evgeniom Kudriašovom, je to riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, čiže osobne poznám všetkých tých najdôležitejších ľudí v projekte a to je tiež veľmi dôležité, pretože každý jeden projekt alebo akýkoľvek biznis je hlavne o ľuďoch. Môže byť seba lepšia myšlienka, ak za ňou nestoja správni ľudia, tak sa nedokáže nejako rozvíjať a potom sa na tom trhu nepresadí. Práve preto ja som veľmi rád, že celé to zastrešuje pán Junický, ktorý si aj preskakal veľa prekážok vo svojom živote a viackrát bol obvinený napríklad, že je podvodník a ďalšie veci a konečne sa to všetko otáča v jeho prospech a už získava stále viac uznania aj od odborníkov, pretože už aj niektorí kritici či univerzity a ďalší odborníci, ktorí to kritizovali, tak zistili, že sa vo veľa veciach mýlili. A už pán Junický nadviazal spoluprácu aj s niektorými bývalými kritikmi. A teraz sú viacerí ľudia mu ochotní pomôcť, lebo vidia, že to celé má zmysel. Poďme k ďalším výhodám. Veľkou konkurenčnou výhodou je napríklad to, že na každú koľajnicu vieme nainštalovať naraz 2 systémy. To znamená, že tá koľajnica je využitá z oboch strán. To tiež neponúka žiaden iný dopravný systém alebo nejaká technológia. Čiže Skyway používa závesný systém, to znamená, že je to zavesené zo spodu, alebo návesný systém. Je to zhora na tom položené. Konkrétne tu je to vysokorýchlostný systém z vrchu. Kľudne tam môže byť aj ten nakladný kontajnerový. A zo spodu v popredí je mestská trasa a mestská doprava a vzadu vidno nákladnú dopravu. Dá sa to rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi, no a bude tu aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, či na metro, či na autobusy, vlaky, čiže dá sa to pekne nastaviť, aby sa to navzájom doplňalo a aby to bolo všetko poprepájane aj vo väčších, aj v menších mestách. Ešte čo som si teraz spomenul, že nespomínal som napríklad, že dokonca táto doprava sa dá postaviť aj cez more, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne trať aj 10-15 km od podbrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Tým pádom sa podporí aj svetový obchod medzi krajinami. A ak sa na to pozrieme z tohto hľadiska, tak v obchode a v doprave sú najväčšie peniaze a tým pádom, že Skyway ide riešiť tieto dve odvetvia, hlavne tú dopravu a úzko aj ten obchod, tak preto to má taký obrovský potenciál. Ďalšie výhody, ktoré prináša Skyway, sú tie, že
Dokonca túto dopravu vedia postaviť aj na púšti alebo aj na Sibíri, čiže či v jednom extréme, kde sú obrovské horúčavy, alebo druhý extrém, zase kde sú obrovské mrazy, tak tento snímok dokladuje ten prvý extrém, tie teploty, hej. Tento snímok upútal hlavne tie arabské krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Keďže tam majú veľa tých púští a polopúští a drsné podmienky a na viacerých miestach nemôžu mať postavené ani asfaltové cesty, ani koľajnice, keďže tam je tá veľká prašnosť a aj tie pohyblivé piesky. No ale práve túto dopravu, tento Skyway vedia postaviť. Dokonca nie je potrebné budovať ani samostatne inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Čiže preto majú hlavne Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty obrovský záujem o túto novú inovatívnu dopravu. A už len v Emirátoch sú pripravené projekty za miliardy dolárov a teraz sa čaká už len za tou certifikáciou vysokorýchlostnej trasy a potom sa začnú realizovať projekty postupne. Samozrejme, ani Skyway nedokáže robiť zázraky. Aj tu sa bude všetko postupne budovať v najbližších rokoch. Čo je dôležité, ten záujem je veľmi veľký. By som povedal, že stále väčší a väčší a už teraz je rozpracovaných vyše 200 projektov po celom svete a stále pribúdajú ďalšie a ďalšie. Samozrejme, že naraz výstavba nemôže byť hneď na 100 miestach. Skyway zvládne naraz nejakých 5 projektov cca, no a postupne tým, že aj viacero firiem do toho bude zapojených, rôzni subdodávateľia a tak ďalej, tak potom sa bude dať stále viac a viac projektov dať realizovať aj naraz. Takže toľko k tomu. To, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu, som už načrtol. Pekne to dokladuje tento obrázok. Ak si odmyslíme túto estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže bude možné postaviť takúto trať aj v korite nejakého potoka, rieky, ponad jazera a aj v tých chránených územiach, ako som už povedal. A práve tým, že to je ten ekologický projekt a že prihliada aj na to životné prostredie, tak aj vďaka tomu sa neustále zvyšuje podpora a aj záujem o tento projekt, pretože už sme si dosť zničili našu planétu Zem a ak tu chceme niečo nechať aj pre tie ďalšie generácie, tak práve jedine keď začneme dávať dôraz na tú ekológiu a aj tá doprava veľmi negatívne ovplyvňuje naše ovzdušie a celkovo životné prostredie. Samozrejme najviac znečisťuje životné prostredie, automobilový priemysel. No ale už aj tu sa začínajú nejaké pokroky. Jednak sa začali riešiť autonómne vozidlá a hlavne elektromobily. Čiže tým, že auta nebudú jazdiť na benzín alebo na naftu, budú jazdiť na elektriku, tak tiež to bude mať veľmi pozitívny vplyv na to životné prostredie. No, čo sa týka dôsledkov Skyway dopravy, dajú sa rozdeliť do takých dvoch hlavných skupín, jednak sociálne a potom ekologické. Čo sa týka sociálnych, tak tým, že je to nová vec, vzniknú aj rôzne nové odbory k tomu a zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať jednak pri samotnej výstavbe alebo potom aj pri prevádzke. Aj keď tie systémy budú plne automatizované, to znamená, že vo vnútri nebude sedieť žiaden šofér,
ani v tom drone nebude žiaden pilot, lebo všetko je to zautomatizované a budú to ovládať počítače a satelity. No ale tým, že sa to všetko bude budovať, tak sa zvýši aj zamestnanosť v jednotlivých krajinách, kde sa budú stavať tie trate. Celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiky daných štátov a celkovo sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A v neposlednom rade ľudia, ktorí budú využívať túto dopravu ako zákazníci, tak získajú, dá sa povedať, naviac aj ten drahocenný čas, pretože ak sa budú prepravovať do práce napríklad namiesto 2 hodín za deň len 1 hodinu, tak získajú naviac cez pracovné dni tú hodinu k dobru a toto im nevie nič iné dopriať, pretože čas je jedna z mála veličín, kde sme si všetci rovní. Ani tí najbohatší ľudia sveta si nevedia dokúpiť ani len pol hodiny denne. No čo sa týka tej ekológie, tak tam som už spomínal viacero vecí. Nehrozia tu žiadne ani výfukové plyny alebo nejaké posypové soli, ktoré sa používajú na cestách, alebo nejaké mikročastice z poškodených pneumatík. Nič také tu nebude. Ale tiež veľmi významné, že nijako nebudeme brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Ak sa budujú diaľnice, tak či už sú to nejaké jelene, srny a ďalšia divá zver, tak musia automaticky zmeniť revír, pretože už nevedia využívať tie svoje chodničky, keďže to územie je zastávané tými diaľnicami. Týka sa to aj nás, Slovenska. Avšak tá doprava bude vysoko nad zemou, alebo aspoň tých 5 metrov, tak popod to budú môcť chodiť či jelene, či rôzna zver, podľa toho, v ktorých krajinách budú postavené tieto tráte. Prichádzame aj k ďalšej dôležitej oblasti, a to je bezpečnosť. Je to jedna z kľúčových oblastí, pretože bezpečnosť je vždy a musí byť na prvom mieste, aj keď sú nejaké záchranné akcie, tak to je snad jedna z mála výnimiek, kedy sa vôbec nepozerá na náklady a vždy sa robí všetko preto, aby sa zachránil čo i len jeden ľudský život, aj keby to stalo, poviem príklad, $1 milión. No a na druhej strane práve tá doprava dosť, by som povedal, má veľa negatívnych štatistík. Ak sa na to pozrieme z pohľadu automobilovej dopravy, tak ročne na cestách zomrie v súčasnosti už okolo 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov ľudí ročne má rôzne trvalé následky kvôli rôznym dopravným nehodám a nešťastiam. Práve toto je tiež jeden zo základných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A ak by sa na začiatku podarilo zachrániť, ja neviem, 10 tisíc, neskôr 100, 200 tisíc ľudí, tak by to boli veľmi pekné čísla. Bavíme sa o nulovej nehodovosti, pretože toto je najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Bolo to porovnávané na základe rôznych ukazovateľov, napríklad s tou automobilovou dopravou, a Skyway bude až 10 tisíc krát bezpečnejší. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100 násobne, pretože jednak sa to nemôže zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, keďže väčšina chodí po zemi a lietadla sú veľmi vysoko. Taktiež ani so žiadnym chodcom. Chodci tiež chodia len po zemi. Alebo ani so žiadnym zvieraťom, srny, jelene, hej, aj u nás sa bežne stáva, hlavne keď sú premnožené, že skočia do cesty a ten šofér už nemá šancu niečo s tým spraviť a je zbytočne veľa nehôd aj práve kvôli tej zveri. Čiže tu také nič nehrozí. Naviac ten špeciálny systém proti vykorajeniu, aj ten
zvyšuje bezpečnosť minimálne 10 násobne. Takže tá bezpečnosť je tu kľúčová a aj preto má určite Skyway ten potenciál, aký má. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom, tým cieleným alebo inak povedané adresným. Ako som spomínal, už vyše 200 projektov je pripravených. Tu môžete po ľavej strane vidieť výhody, ktoré sa týkajú, dá sa povedať, každého adresného projektu, ktorý sa bude realizovať. Jednak sú to nízke náklady na výstavbu alebo prevádzkové náklady, nízka energetická náročnosť, plnú automatizáciu som spomínal, napríklad obnovenie úrodnej pôdy. Tých výhod je veľa. Nespomínal som ešte rýchlu návratnosť investície. To je veľmi dôležitý faktor a ten najviac zaujíma samozrejme investorov, čiže tých zadávateľov, ktorí vlastne chcú tú dopravu a tie jednotlivé trate stavať. Je prepočítané, že tá mestská trasa bude mať dobu návratnosti okolo 3 rokov a tá vysokorýchlostná zhruba tých 7 rokov. Čiže bude sa to hýbať od nejakých 3 do 7 rokov, čo je veľmi dobrá a priateľná doba návratnosti. A ak to porovnáme treba s výstavbou spomínaných diaľnic alebo železnic, prípadne metra, tak tam sú doby návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov a preto si to mnohé krajiny nemôžu dovoliť a aj preto tá doprava je v takom stave, v akom dnes je. A ako som spomínal, že je to z roka na rok horšie. A ak sa s tým nezačne nič robiť, tak ja si neviem predstaviť, že ako sa budeme ďalej prepravovať a pohybovať aj u nás na Slovensku. Ja som bol v apríli v Indii tento rok a tam som si zažil na vlastnej koži, čo to je, ak sú preplnené cesty a ten chaos tam v tej doprave je neskutočný. Napriek tomu sú voči sebe tí šoféri veľmi ohľaduplní, čo ma samozrejme milo prekvapilo, ale neviem si vôbec predstaviť, ako by to bolo, keby takéto preplnené cesty boli u nás, pretože u nás nie je toľko ohľaduplných šoférov a tá nehodovosť by bola extrémna a verím, že sa takých vecí nedočkáme na Slovensku, lebo fakt, že by to určite nebolo dobre. Čo sa týka konkrétnych projektov, tak tu môžete vidieť jeden z nich. Bude sa budovať líniové mestečko v Abu Dhabi, čiže tiež Emiráty, majú tam takýto puštný ostrov, celé sa to dá zazeleňať, vybuduje sa komplet mestský dopravný systém Skyway, kde to bude všetko medzi sebou poprepájané aj s pevninou. Dokonca tie piliere sú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy. To znamená, v tých budovách sa bude aj bývať, čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a tým pádom to bude tiež ďalší príjem pre spoločnosť Skyway. A odtiaľ sa ľudia veľmi rýchlo dostanú na pevninu, napríklad za prácou a podobne. Toto je len jeden z projektov. Tých projektov už je veľa. Pribúdajú v pravidelnej frekvencii. No tu môžete vidieť potom situáciu konkrétne v Austrálii. Ja som sa aj stretol osobne s týmto pánom. Volá sa Rod Hook, je bývalý minister dopravy Južnej Austrálie. Čiže má veľa skúseností s realizáciou rôznych projektov ohľadom dopravy práve v tej Austrálii. A aj vďaka jeho činnosti už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia. Práve pán Hook je jej riaditeľom. Úzko spolupracuje priamo s pánom Junickým. Tu vidno aj fotku. No a naviac pán Hook je aj majiteľom veľkej stavebnej firmy pod názvom Rod Hook & Associates a tým pádom sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe konkrétne v tej Austrálii.
Veľmi príjemný pán, veľký nadšenec a podporovateľ technológie Skyway a hlavne vďaka nemu je Austrália pripravená na túto dopravu. Skôr tam je problém s tou byrokraciou, že je to ešte možno horšie ako u nás v Európe a preto ešte v Austrálii nie je realizovaný žiaden projekt, pripravených je viacero, no a v najbližších rokoch sa určite rozbehne realizácia aj tam. Poďme teraz trošku k dôležitým dokumentom a k tým certifikačným veciam, pretože to je tiež dôležité spomenúť. Jeden z tých najdôležitejších dokumentov dostala spoločnosť 11. februára roku 2016, keď samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže nie len hociaká nejaká inštitúcia bezvýznamná, ale samotné ministerstvo dopravy. Vďaka tomu sa veľmi zvýšila dôveryhodnosť celého projektu a určite to pomohlo viacerým veciam. Avšak pán Junický musel tvrdo bojovať a až po 39 rokoch konečne sa dočkal uznania od vlastnej krajiny. Málo kto z bežných ľudí by mal takú trpezlivosť, aby niečo tak dlho budoval a musel čakať a aj preskakať toľko prekážok, ale konečne je svetlo na lepšie časy, ako sa hovorí, a tým, že už spoločnosť dostala aj certifikáty na konkrétne dopravné prostriedky, tu môžete vidieť na Unibike a Unibus koncom minulého roka a tento rok boli certifikované ďalšie dopravné prostriedky, tak už je všetko pripravené na začatie tých prvých adresných projektov a v priebehu najbližších rokov už budú aj dokončené prvé projekty a začnú sa na tom pravidelne voziť ľudia, prepravovať tovary a postupne sa to bude všetko rozvíjať. A ten potenciál je tu obrovský, ako som už hovoril. Tiež veľmi dôležité, že tento rok vo februári sa spoločnosť Skyway stala členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Táto prestížna únia má 1400 členov. Členmi sú tie najdôležitejšie spoločnosti, ktoré sa zaoberajú dopravou a je to z 96 krajín. Aj toto pomohlo k zvýšeniu dôveryhodnosti o celom projekte. No a teraz prichádzame k poslednej a verím, že tej najzaujímavej časti. Doteraz som vám celý projekt predstavoval z hľadiska toho, čo prinesie ľudstvu, ako môže zlepšiť a zefektívniť celkovo tú dopravnú situáciu a hlavne to odľahčenie dopravnej infraštruktúry a čo všetko prinesie potom ľuďom ako zákazníkom. Samozrejme tam, kde to bude postavené a to ľudia začnú využívať. Avšak na druhej strane je tu ešte jedna veľká príležitosť, ktorá sa spája s peniazmi. Konkrétne každý, kto v tom vidí zmysel a potenciál a páči sa mu táto doprava a chce z toho aj profitovať, tak má možnosť finančne podporiť celú túto myšlienku, celý tento projekt. Je to príležitosť pre širokú verejnosť. Takýchto príležitostí je ako šafranu, ako sa hovorí. A ja už som sa dostal ku viacerým projektom. Verím aj vy, čo dneska ste tu zúčastnení na tomto webinári, že sa stretávate s rôznymi projektami a s rôznymi príležitosťami, ale málo ktorá je na takejto vysokej úrovni a takto ďaleko rozpracovaná. Ja to tiež beriem ako najväčšiu príležitosť v živote a takáto príležitosť fakt prichádza len raz za čas. Kto má iný názor, neberiem mu. Ako každý sa rozhoduje sám za seba,
Ja viem, o čom hovorím, keďže mám načítaných x článkov a napozeraných x videí a napriek tomu neviem o tomto projekte všetko a nikdy som to netvrdil a ja práve že hovorím, že neexistuje ani jeden človek na tejto zeme guli, ktorý by vedel úplne všetko o tomto projekte, čo ja na druhej strane aj pekne, pretože stále sa to má kde ďalej a ďalej posúvať. Ale poďme k veci. Celé je to zabezpečené cez crowd investing, čiže kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že ktokoľvek zo širokej verejnosti, aj bežní ľudia, podnikatelia, firmy, môžu podporiť tento projekt a zainvestovať do ňoho svoje peniaze. Na oplátku si kúpia podiely spoločnosti Skyway. Je to priamo majetková účasť, čiže my všetci, ktorí podporujeme tento projekt, sme vlastne spoluvlastníkmi, spolupodielníkmi na celej tejto technológii. No a spoločnosť sa zaväzuje všetkým investorom vyplácať v budúcnosti dividendy ako podiel na zisku, ako náhle už tento projekt začne zarábať, keď sa začnú realizovať jednotlivé adresné cielené projekty. Čiže takto je to nastavené, sú rôzne balíčky podielov, napríklad 3x po $1,000, alebo potom aj detské balíčky, kde rodičia môžu kúpiť podiely svojim deťom. Tieto špecifické balíky nebudem nejako rozoberať, poďme sa pozrieť na tie dve základné cesty, ako sa zapojiť do tohto skvelého projektu. Jednak sú to splátkové programy alebo jednorazové. Tu môžete vidieť 8 základných splátkových programov. Začína to od sumy $25 mesačne. Práve najväčšia výhoda tých splátkových programov je tá, že netreba dať celú investíciu naraz na začiatku, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Všetky tieto balíčky majú 10 splátok a rozdiel je len v tej sume, koľko sa spláca. Toto je $25 balíček, $50, $100, $200, $500, $1,000, $2,500 alebo aj $5,000 mesačne. Ja sa pristavím pri tomto $200. Ten je najviac predávaný balíček u nás na Slovensku. Je veľmi dobrý aj ako začiatočný, pretože človek môže mať aj viac takýchto balíčkov. Čiže investícia je $200 mesačne, splátok je tam 10, dokopy celková investícia je $2,000, nie eur, ale dolárov. A ako náhle to celé ten investor splatí, tak dostane 86 tisíc podielov. Je tu možné ešte získať naviac bonus, ak na začiatku je zaplatená dvojitá splátka, čiže namiesto $200 je prvý mesiac zaplatených $400 a potom každý ďalší mesiac už po 200, tak ak to je celé takto spravené, tak na konci je potom pripísaný bonus 10 tisíc podielov, čiže daný investor získava dokopy 96 tisíc podielov, kde každý jeden podiel má hodnotu, nominálnu hodnotu $1. Teraz sa to kupuje za pár centov, ale nominálna hodnota je $1 s tým, že je plánované, že spoločnosť v budúcnosti vstúpi aj na burzu a bude sa obchodovať s týmito akciami a potom chcú vstupovať na tú burzu aj s reálnou hodnotou blízko toho $1. Je tu ešte jeden ukazovateľ a to je diskont koeficient alebo po slovensky zľava. To vyjadruje vlastne, koľko podielov dostane daný investor za každý investovaný dolár v prepočte, čiže za jeden investovaný dolár pri dvojitej splátke je 48 podielov a keď tam nie je tá dvojitá splátka, tak 43 podielov. Povedané inak, daný investor získava ten podiel 48 násobne lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Verím, že som to povedal dosť zrozumiteľne.
Ak náhodou nie, tak o chvíľku bude priestor na otázky, tak kľudne sa potom pýtajte, čo nebolo jasné alebo čo vás ďalej zaujíma. Poďme ešte k jednorazovým programom. Tam začína investícia od sumy 5000 dolárov, potom 10 000, 25 000, 50 000, ale dá sa aj viac. Samozrejme, kto koľko je ochotný a schopný investovať do tohto projektu, do tejto technológie. Platí, čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, tým vyšší ten diskont. Aké sú garancie alebo istoty? Samozrejme, že toto ľudí veľmi zaujíma. A odkiaľ sú tie všetky čísla, tak na začiatku v roku 2013 bolo ohodnotené celé duševné vlastníctvo, ktoré prináša Unicky so svojím tímom a celý tento projekt. Je to vyjadrené v čísle 400,8 miliardy dolárov. To je celé duševné vlastníctvo, celé know-how, všetky patenty, ktoré vlastní Unicky a vlastne všetko vyjadrené v tejto hodnote. Postupne sa začína vlastne zreálňovať aj reálna hodnota spoločnosti. No a za pár rokov to bude blízko tomuto číslu. Všetko je to legálne a právne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy. Jedna klientská zmluva, potom investičné memorandum a ešte konvertibilná zmluva, alebo inak povedané kúpno-predajná zmluva. Čiže tam sú podchytené všetky tie právne náležitosti, napríklad, že nominálna hodnota každého podielu je 1 dolár, investuje sa priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti. No a investor, ak má vyplatený celý ten balík, tak následne je mu vystavený certifikát, ten RSSH, a potom je zapísaný aj do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. Celkovo už je okolo 400 000 aktívnych investorov z vyše 200 krajín sveta. Samozrejme, že tento počet každým dňom rastie. No a už sa blíži ten čas, kedy sa celý tento spôsob financovania crowd investing uzavrie. A potom aj keď budú chcieť ďalší ľudia vstúpiť, tak už nebude možnosť. Čiže je to časová obmedzená ponuka. Samozrejme, že nikto nevie ešte presne dátum, kedy sa to celé uzavrie, ale v najbližších mesiacoch sa o tom dozvieme. Ešte by som rád celý tento projekt prirovnal k iným spoločnosťam, ktoré už sa presadili na tom trhu, v ktorom pôsobia a patria medzi súčasných gigantov. Celkovo sú to najúspešnejšie firmy na svete. Väčšina ľudí pozná spoločnosti ako je Microsoft, Google, Apple, môžeme tu dať aj ďalšie z iných odvetví, McDonald's, Coca-Cola a tak ďalej. Ja veľmi rád používam príklad Apple, pretože ten vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. A málo kto pozná meno Ron Wein, ktorý bol jedným z tých troch zakladateľov a mal 10% podiel vo firme, ktorý sa po dvoch týždňoch rozhodol odpredať za 800 dolárov. Bohužiaľ asi to nebolo najlepšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard, ale už ho nevlastní on. Čiže týmto príkladom som chcel poukázať na to, že ľudia robia rôzne rozhodnutia, nie vždy sú všetky úplne vydarené, takže záleží len na vás, ako sa vy rozhodnete, či vám toto celé dáva nejaký zmysel a či vidíte tú príležitosť, ktorá sa tu naskytá. Ak áno, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali, a oni už vám vysvetlia ďalšie detaily, prípadne z
spravíte registráciu a ďalšie veci v nadväznosti. Z mojej strany je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Teraz je priestor na otázky. Ak niečo nebolo jasné, alebo sa chcete spýtať, či bude záznam z 1.11., čiže to bol technický webinár, ktorý som robil ako náhrada za pána Solára, ktorý bol v zahraničí. Zatiaľ sa mi nepodarilo zistiť, prečo ten záznam nie je, pretože aj teraz, čo sme práve skončili tento dnešný webinár, tak je nahrávaný a tento záznam by sa mal v priebehu niekoľkých dní objaviť na internete. Ak budem mať tú informáciu, ako je to s tým záznamom z toho štvrtka minulého týždňa, tak tú informáciu zverejním. Hovorím, zatiaľ nemám ani ja k tomu žiadne informácie, takže neviem sa vyjadriť. Ešte nejaká ďalšia otázka? Snažil som sa dnes tento celý projekt podať možno aj s nejakými novými informáciami, takže tých informácií je veľa. Ja by som o tom vedel hovoriť x hodín, ale na začiatok tá hodinka úplne stačí. No a potom aj tie technické webináre práve slúžia na tie dodatočné informácie. Tam je aj priestor na ďalšie otázky, ktoré už sú aj také viacej špecifické alebo z iného súdka. Dobre, vidím, že ďalšie otázky nie sú, takže ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem všetkým pekný večer. A to je z mojej strany všetko. Majte sa krásne. Dovidenia, do počutia.